Dobrý večer. V dnešnej relácii privítame prvú slovenskú tenistku, ktorá vyhrala pohár federácie a bola aj prvou profesionálnou hráčkou na Slovensku. V štúdiu TA3 vítam Radku Zhrubákovú. Dobrý večer. Príjemný večer. Vítajte u nás. Môžeme začať variť tým, o týždeň bude Fed Cup, teda pohár federácie, v NTC naše dievčatá hrajú so Švédkami. Ide o to, aby sme sa udržali v tej druhej najlepšej skupine. Aké tam máme šance? Čo by ste nám k tomu povedali? Tak šance sú stále 50 na 50, ako s obľubou kapitáni hovoria. Faktom je, že v tímových súťažiach naozaj sa ťažko určujú favoriti, lebo každý ten zápas je samostatný bod a každý môže dopadnúť na obidve strany. Veľakrát sme už videli aj zápasy, ktorých sme boli presvedčení, že bude náš bod a nakoniec spadol superom. Aj naopak. To znamená, že aj keď možno papierovo máme trošku naviac, tak každý takýto zápas je veľmi otvorený. Cibulková je jasné, že hrať nebude. Musí sa ešte dostať po tej operácii z toho všetkého. Kto bude k Hantuchovej? Predpokladám, že ona bude asi jednotka, koho by ste vy tam vybrali, lebo Maťo Lipták ako nehrajúci kapitán má to právo nominovať. Tak podľa posledných výsledkov samozrejme nedá sa nejakého hráča zhodiť alebo naopak vyzdvihnúť, ale z toho musí vychádzať. A Janka Čepelová mala zdravotné problémy, z ktorých určite ešte sa úplne nedostala, možno ani nie tak zo zdravotných dôvodov, ako z toho, že ten tenis je ako jeden veľký rýchlik momentálne a veľmi ťažko sa vracia po tom, čo človek na chvíľku vypadne. To znamená, že určite vo väčšej pohode je Kaja Šmidlová, ale čo sa týka toho rozhodnutia, to si musí kapitán zobrať na seba. Ja si myslím, že takto to môže byť, pretože momentálne sa jej darí. Aj tá druhá Šmidlová, tá bude takisto veľmi dobrá, takže ten ženský tenis má takú, povedal by som, lepšiu perspektívu na Slovensku ako mužský. A určite je ľahšie v tom ženskom tenise, pokiaľ človek robí trošku viac ako ten priemer, sa možno presadiť. Ako medzi tými chlapcami, takisto chlapci oveľa neskôr dozrievajú a je ťažké pre tých 17-18 ročných sa presadiť medzi mužmi. Ten tenis je dnes veľmi silový a dievčatá dospievajú oveľa skôr ako kedysi. To znamená, že naozaj v tých 17-18 sú schopné tie najlepšie sa merať so ženami. Tak vy ste dozreli veľmi rýchlo, ste sa dostali na tú svetovú úroveň, povedal by som. Takže čo by ste nám povedali k detstvu, k rodičom, k svojim tenisovým začiatkom? Začiatky tenisové moje si nepamätám, nakoľko teda podľa informácií zvonka som začínala niekedy, keď som mala okolo 4 rokov. A dá sa povedať, že k tenisu ma priviedol otec, on rozhodol, že teda bude zo mňa tenistka. Aj keď z začiatku to bolo veľmi všestranné, ja som robila všetky športy, ktoré boli, ale vždy ten tenis bol taký akoby najviac. Ale k tomu som, ako som chodila behávať, tak som robila gymnastiku, vedela som kopať do lopty, hádzať na kôš, ako všetky tieto činnosti som ovládala, ale ten tenis bol vždy to, čo som robila najintenzívnejšie. Takže také matné spomienky sú z obdobia tých okolo už tých 9-10 rokov, keď som začala jazdiť po tých turnajoch. Hlavne, dajme tomu, tých medzinárodných, tie vždy tak to bola taká úplná udalosť. To vtedy sa nedalo moc cestovať. Takže pre nás to bolo niečo vždy úplne úžasné, že sme doniesli žuvačky, ktoré tu neboli, a čokolády a podobné veci, Coca-Colu a tak. Ale takže z toho obdobia sú také prvé spomienky. Len ten tenisový život je natoľko pestrý a natoľko tiež to je veľmi rýchle, tých udalostí je toľko, že ja osobne nemám také nejaké, že by som si strašne veľa z toho pamätala. Skôr kde tu nejakú spomienku na nejaký turnaj alebo nejakú udalosť, ale že by som mala nejaký sled, to nie. Mali ste aj súrodencov? Nie, nemám súrodencov. A čo mama, ako to ona znášala, ako ona prispela k vašej kariére, pretože mami takisto sa na tom podieľajú? Mama zabezpečovala ten servis okolo, no bolo treba aj čo sa týkalo prania, varenia, odvozu, dovozu na tréning, školu hlavne veľmi strážila ona, hlavne z začiatku. Takže potom som sa teda našťastie už naučila si to riadiť sama. Takže ona bola taký ten, síce nie úplne v popredí, ale ona bola ten, čo to tak zozadu zabezpečoval všetko. Takže po otcovi Tonovi, ktorý bol známy aj taký kondičný tréner futbalistov Slovana, bol dekan fakulty telesnej výchovy a športu, takže veľmi známa osobnosť. Po ňom to prevzal Karol Šafárik, trénerské žezlo. Nedá sa povedať, že po ňom. Ja som bola už veľmi skoro, vlastne v 11 rokoch prijatá do strediska vrcholového tenisu.
Ale Karol so mnou začal trénovať už skorej. Ja už mám prvé spomienky s ním, alebo fotky skôr z obdobia, keď som mala 7-8 rokov. Tak vtedy už si ma kde tu na Slovane zobral na pár minút, možno 10-15 minút a pozrel sa na mňa, povedal otcovi, že čo treba zlepšiť, čo treba, na čom treba pracovať. Ale vlastne prvý tréner taký, čo sa mi venoval po otcovi, bol pán doktor Klimo. A až potom vlastne ten sa mi venoval v tých 7, 8, 9 a až potom, keď som sa dostala do toho vrcholka, tak až tam bol Karol Šafárik. A potom vy ste vlastne už sa rýchlo zapojili aj do tých turnajov v tom najmladšom veku. Na Slovensku ste zrejme prvý titul získali, určite ste nemali ešte ani 10. Áno, tiež to bolo také zaujímavé. To do dnešnej doby sa vlastne ani nedá predstaviť, keď rozprávam aj s inými trénermi alebo rodičmi, že vlastne ja som v nejakých 8 alebo 9 rokoch vyhrala majstrovstvá Slovenska do 12 rokov. To dnes, keď si predstavím, tak si myslím, že je skoro nereálne, aby 8-ročné dieťa porazilo 12-ročné deti, už čo sa týka aj vôbec fyzického, aj toho tenisového. No takže samozrejme nie toľko detí hralo tenis vtedy, nie možno toľko ľudí malo také podmienky, ako som mala ja, takže možno to bolo trošku aj tým. Potom ste sa vydali do sveta, samozrejme najskôr do Čiech, potom okolité krajiny a vy ste v mladom veku naozaj získali tituly majsteriek Európy, sveta, viacnásobné, do 12, do 14, do 16, 18, takže vy ste tú kariéru mali veľmi bohatú, veľmi úspešnú. Ako ste cestovali, pretože niekto, kto s vami chodil, to nie ako teraz, že majú celý tým ľudí, idú pomaly do pol autobusu sa všetci po meste a ten realizačný tým, ako sa tomu hovorí. Takže ako ste si s tým poradili? Na prvý taký naozajstný výjazd, ten oficiálny, bol vlastne na majstrovstvá Európy do 12 rokov. To vlastne vtedy Karol, vtedy to stredisko spadalo pod Prahu, tak ako všetci sme tam spadali, čo sa týkalo tých športovcov. No a oni vždy raz za čas mali také nejaké športové komisie alebo tenisové komisie. No a on tam vtedy prišiel s tým, že teda s tým nápadom, že by Československo vyslalo vlastne takéto malé deti už do sveta. No, zistili vtedy, že sú takéto majstrovstvá Európy, no takže vlastne nakoniec sa to odsúhlasilo, no išli sme vtedy, okrem mňa išla Andrea Holíková a Petr Korda a ešte Martin Dam a ostatné, neviem ešte, či niekto išiel na ten prvý krát. No a prišli sme tam, bolo to vo francúzskom mestečku Blois, tam sme potom prišli ešte 4 krát, ako znova a znova. No a prišli sme tam, ja som uhrala bronzovú medailu, čo bolo teda úplne úžasné. Andrea takisto. A Petr, tuším, že neviem, či dokonca nebol vo finále. Čiže to bol obrovský úspech, keď vlastne nikto nevedel, do čoho ideme. Nie, že by nám neverili, ale vlastne sme tam išli, no a uhrali sme, tak sme sa vrátili s medailami, no a odtedy vlastne sa to tak naskočilo a začali nás takto posielať na tie vrcholné akcie. A vy tých medailí ste tam nazbierali dosť, tých takých mládežníckých, povedal by som. V tom Blois, tam som potom vyhrala, vlastne to bol prvý rok, bola tretia, tedy vyhrala Steffi Graf. Na druhý rok, ona už vyhrala do 14, ja som vyhrala do 12. A vlastne v tom mestečku som vyhrala potom ešte do 14 rokov, aj do 16. A do 18 to bolo v portugalskom Lisabone. Tam ešte išla k tomu aj štvorhra, nie? Tam ďalšie medaily asi. Hej, tak vo štvorhri sme vždy mali medaily. Tam sme nikdy neprehrali menej ako v semifinále. Tam jednoducho tá kvalita tu bola tak vysoká, že tí, čo sa odtiaľto už niekam dostali, nehovorím, že to bola zaručená šanca na úspech, ale my sme jednoducho boli tak nastavení, nacvičení, že ideme tam, aby sme niečo uhrali a dokázali. A neišli sme to skúšať, išli sme tam proste niečo uhrať, tak to bolo postavené. Mali ste stálu partnerku v tej štvorhre? Alebo viaceré tam ste sa tak stretli a dohodli? Tam nebola nejaká dohoda, išlo vždy o to, že boli vyslané dve deti do 12, dve deti do 14, dve deti do 16, čiže ten, kto bol vyslaný, tak s tým sme hrali, no len tá partia bola vtedy veľmi úzka, bola Petra Langrová, Jana Pospišilová, to bol môj ročník, a z tých starších bola Jana Novotná a táto Andrea Holíková. Potom ešte Regina Reichertová, terajšia manželka Petra Kordu. Čiže v každom tom ročníku boli 1, 2, 3, ktoré takto vždy stále jazdili vlastne. Čiže to bol veľmi úzky okruh ľudí. Spomenuli ste Steffi Grafovú, ešte také tam už vtedy ako také 12-14 ročné dievčatá hrali, ktoré neskôr sa preslavili na tých už seniorských turnajoch? Hrali. Ja som to práve nedávno sledovala, že vlastne z tej generácie, čo sme vtedy tam vyrastali, od tých, dajme tomu 12, čo sme sa poznali, tak veľmi veľa dievčat sa dostalo do prvej stovky vlastne. Takže aj Aranča Sanchez tam vtedy hrala. Potom vlastne z tých prvých majstrovstiev Európy, čo som vyhrala,
tak prvýkrát sa urobili majstrovstvá sveta. Čiže 8 najlepších dievčat zo sveta tam postúpilo, z Európy som išla ja a ešte jedna Francúzska. A vlastne vtedy do toho na tej majstrovstvá sveta postúpila aj Sabatini. No a tu som porazila vtedy vo finále, čiže to boli všetko... Argentínčanka. Áno, áno. A hrala tam vlastne, v semifinále som vtedy porazila Mary Jo Fernandez. Tá takisto bola v prvej desiatke, výborná weblistka, takže všetky sa dostali veľmi vysoko z tej generácie. A vy ste sa rýchlo potom aj do takej už tej seniorskej reprezentácie dostali a už Československo vtedy malo nejaké triumfy v tom Fed Cupe v pohári federácie, ale vy ste sa podielali na tom zisku tejto trofeje v 88. roku, to bolo Melbourne v Austrálii a aj dôležité body ste tam robili, takže neboli ste len taká náhradnička, to nejakých 17 rokov ste mali? Áno, áno, ten prechod do tých dospelých bol síce celkom dobrý, ale vlastne tie moje rovesničky, jak Sabatini a Graf, už hrali ženské turnaje o 2 roky skorej. Takže tam trošku som ja stratila, lebo v čase, kedy ja som ešte stále išla na juniorský Roland Garros, lebo som zväz potreboval body, tak oni už hrali vlastne hlavnú súťaž. No a tak tým pádom mne sa to celé trošku spozdilo. Ťažko povedať, či to bolo dobré alebo zlé. Jednoducho, oni boli o 2 roky predo mnou potom na vlastne v tých neskorších tých rokoch a oni už boli nasadené, dajme tomu, na Grand Slamu a ja som prišla ešte ako nováčik do toho ženského tenisu. Ale zase, čo sa týka toho zväzu a toho Melbourne, to už bolo vlastne v dobe, kedy už som bola, neviem presne koľko to bolo, boli sme okolo 50-ky vtedy na rebríčku a ja a Jana Novotná. Helena Suková bola pred nami ďaleko. No a išli sme tam. A s tým, že sme vlastne my dve sme tak bojovali o to druhé miesto v tom manšafte. A hrali sme ešte aj nejaký turnaj predtým, aj sme boli tam na tom sústredení a naozaj medzi nami nebola nejaká rivalita taká, že by sme si to závideli. Že aj keby ona hrala, ja by som vlastne nebola nahnevaná, lebo obidve sme boli na tom veľmi, veľmi podobne a rovnako. Čiže naozaj to bolo na tom kapitánovi, čo zrovna zvolí. No. Tak ja som bola veľmi vďačná, že mi dal dôveru a tu som využila. No. Medonos sa volal. Áno. Takže ste mali taký veľký triumf. Patrí to medzi také vaše najvýznamnejšie trofeje? Určite áno, určite. Lebo k tomu sa nedostane hocikto, pretože tým, že to je tímová súťaž, tak musí človek vyhrať aj tie svoje body, ale potrebuje k tomu aj tých ostatných, ktorí uhrajú tie svoje. A tak sú to majstrovstvá sveta družstiev. Takže to je, určite je to jedna z najcennejších trofejí. Vy ste potom získali už na tých seniorských VTA tituloch trikrát vo dvojhre. To bolo v Bruseli, Štrásburg, Praha. Dvakrát vo štvorhre, tam zrejme s tou Langrovou. A dotiahli ste to na 22. miesto, najlepšie teda vo vašej kariére. Možno to, čo ste spomínali, aj taký dôvod bol, že ste to nedotiahli ďalej, že ste tam trošku zmeškali a že ste si nemohli tie turnaje vyberať, pretože tam ten prechod je veľmi dôležitý, čo najrýchlejšie a najúspešnejšie. Aj to je pravda, ale hlavne v tom období my sme vlastne v 18. podpisovali zmluvy s Pragošportom, kedy sme sa stávali takými akoby poloprofíkmi a v 21 rokoch vlastne nás pustili úplne a stali sme sa normálnymi profíkmi. No a v tom období prišla revolúcia a človek bol odkazaný na to, že si naozaj všetko musí platiť sám. Čo samozrejme my sme zarobili dosť na to, aby sme si to zaplatili, no len už tie peniaze, čo človek dával na trenéra, na kondičného a na toto všetko zvažoval, pretože ja som mohla ochorieť, mohla som sa zraniť, len tí ľudia boli na mne závislí. To znamená, že vždy to bolo také, že človek robil, čo vládal, ale nebolo to vždy 100%, pretože tie financie nepustili jednoducho. Už ste to naznačili predtým, ten prechod z tej mládežníckej, juniorskej medzi tie seniorky, má to určite svoje také zákonitosti, úskalia, ako to vidíte dnes? No, dnes to vidím tak, že podľa mňa to treba robiť od začiatku na skoro profesionálnej úrovni. Samozrejme, že zo začiatku veľmi veľa môžu suplovať rodičia, hlavne keď, dajme tomu, sú športovo zdatní, ale na vlastné triko nejak, že teraz sa to bude nahrádzať, alebo si budú rodičia myslieť, že tak toto sa dá ešte oklamať a potom pridáme a potom to, tak to nejde. Vy ste sa postupne prebíjali, samozrejme, najskôr do tej stovky, 50-ky a tak ďalej. Čítal som v tej knihe, ktorú ste napísali o vašej kariére, aj o tom sú tam také rady rodičom, ako tie deti k tomu tenisu dostať. Nejaké rúže tam boli v hre, že vám čo si slúbil? Otec, keď som teda začala sa blížiť k tomu už veľkému tenisu, tak
pri nejakej príležitosti proste vyhlásil, že tak ja keď sa dostanem do stovky, tak on 100 rúží mi dá. No a to bolo zrovna v tom období, ak sme vyhrali ten Fed Cup, tak my sme odohrali Fed Cup, potom sme išli tuším domov a potom sme sa tam vracali do Austrálie na Australian Open. No a tam som sa dostala do 4. kola, čím som sa teda dostala do prvej stovky. No a tak v januári som sa vrátila domov a čakala ma 100 rúží. No takže... tak to mal asi problém vtedy ich zohnať, nie? Trošku áno, no. Nebolo to ako teraz? Nie, veru, že nie. Potom tú 50-ku si už presne nepamätám, ale vtedy zohnal 500 rúží, no. Vy ste boli aj viacnásobná majsterka Slovenska, samozrejme Československa, to už k tomu prichádza. A boli ste aj na olympiádach dvoch v Barcelone a potom v Atlante. Ako si toto spomínate? Pretože to vtedy sa len začínal tenis, aj keď on tam kedysi bol, ale znova sa dostal do programu olympiáda. Ale to boli úplne iné turnaje asi. V Barcelone musím priznať, že tam som prišla s tým, že som mala pocit, ako bola som rada, že som tam, ale som si uvedomila, že je to úplne niečo iné, čo sa týka toho tenisového kolotoča, nakoľko na olympiáde je podstatná len medaila. No, to znamená, že čo pre nás bol možno úspech, že sme sa na nejakom veľkom turnaji dostali do druhého, tretieho kola, tak tam vlastne, pokiaľ človek nehral o medailu, tak to nikoho nezaujímalo. Čo bolo pre nás také trošku sklamanie. A takisto vtedy som ešte tak veľmi nechápala tú podstatu toho športového diania. Tam bolo kopec športovcov, mňa to veľakrát otravovalo. Tam išli. Tú Atlantu som si užila oveľa viac. Tam už som išla s tým, že som vedela, ako, o čom to je a som sa na to tešila. Spomínal som tie vaše tri turnajové víťazstva, Brusel, Štrasburg, Praha. Všetko to bolo na Antuke. Ktorý si tak najviac ceníte z nich? Každý má svoje čaro, lebo Brusel bol prvý, takže to bolo niečo úplne nové. Odísť turnaja neporazená, aj keď som predtým vyhrala pár turnajov, tých 10 000-iek. Ale toto bol prvý VTA. Štrasburg bol výnimočný v tom, že sa mi dlho nedarilo predtým. Takže to bola taký ako skoro návrat. A Praha bola skoro doma, no, lebo pre mňa Praha tým, že sme vlastne, ja som začínala ako v Československu, tak s Češkami mám stále veľmi blízko. Takže to bolo úplne super vyhrať na Štvanici, na Veľkom centri. Na ten turnaj mám pekné spomienky. Vy ste v roku 2000 skončili svoju kariéru. Zdalo sa vám to také akurát, alebo teraz hovoríte, že možno ste ešte mohli rok, dva hrať? Spätne človek veľakrát hodnotí veci inak, ale ja som v tom veku, okolo tých 27, ja som jednoducho cítila, že by som chcela mať rodinu, by som chcela mať deti. Nakoniec po narodení syna sme skúsili ešte teda, že budem hrať ten rok, čo som mala ten ochranný rebríček, ale naraz tie hodnoty sa mi úplne premenili. A už mi to, nehovorím, že mi to bolo jedno, ale v zásade ten forehand a backhand už nebol taký dôležitý. A bez toho sa nedá vyhrávať. A tá rodina, tu teda musíme doplniť. Jan Jaško, bývalý skvelý hokejista, Slovana Bratislava je váš manžel, takže máte dve deti. Koľko majú rokov a čo robia teraz? Niki už bude mať 17 a hrá hokej. A Anika má o týždeň 12 a hrá tenis. Takže teraz to zažívam z tej druhej strany, z tej rodičovskej, kedy ako rodič sa snažím urobiť všetko preto, aby im to išlo, aby sa im darilo. Len už to nie je úplne v mojich rukách. Vy ste sa rozhodli hneď pre trénerskú kariéru, alebo keď ste skončili s tou aktívnou činnosťou? Ani nie je to tak prirodzene, to vyplynulo. V tej dobe manžel pôsobil vo Zvolene a ja som tak ešte sa snažila vtedy trošku hrať, aj keď ešte Niky bol malý. A bola tam jedna dievčina a jej otec ma oslovil, že či by som si s ňou nezahrala, takže a z toho zahrania vlastne vznikla taká trenerská spolupráca. Medzi tým dievča už nehrá tenis, ale vlastne to ma tak priviedlo k tomu, že by som toto aj mohla robiť. Takže v tom som potom aj pokračovala. Vy ste potom boli aj na lavičke Fed Cupovej, najskôr teda ako hrajúca kapitánka, potom nehrajúca, pretože aj toto je súčasť vašej takej kariéry. Ako si na toto obdobie spomínate? No to, keď som sa stala hrajúcou kapitánkou, tak vtedy som si myslela, že to bude super. Aj v určitých chvíľach to bolo veľmi dobré, len my sme boli vtedy taká celkom úzka partia. Karin Habšudová, Katka Studeníková, Žaneta Husárová a Heňa Naďová. Žaneta hrá doteraz. Hej. Takže bolo to také plynulé vyústenie toho, že však sa najlepšie poznáme. Ja som ako najstaršia, najskúsenejšia, takže to zvládneme. No, z začiatku to celkom dobre išlo,
len potom vlastne by som povedala, že tá autorita z mojej strany nebola až taká, lebo sme boli kamarátky. No. Takže nakoniec ja som vlastne otehotnila so synom, tak sa to tak prirodzene ukončilo. No a my si takisto urobíme takú prvú reklamnú prestávku. Tú druhú tretinu tenisovú by sme mohli začať tým, či ste mali treba vzor, samozrejme nie v tých 4 rokoch, ale potom neskôr, ktorý vás tak očaril, či tenistka alebo tenista. Vzor, no môj otec sa ma snažil naučiť hrať, ako hral Björn Borg, lebo jemu sa strašne páčili tie topspiny, pretože sa mu to zdalo, že to s tým sa málo kazí, hlavne to on strašne nemal rád, keď som hrala nízko nad cieľ, z toho bol úplne zúfalý. Takže toto bolo pre neho také, pre neho to bolo pohodlné, že som hrala vysoko, nekazila som, takže tak sa mi to on snažil vštepiť, ale v tej dobe ako absolútna ikona bola Chris Evert. A potom k nej Martina Navratilová, no lenže tým, že Martina Navratilová chodila na sieť a bola lavačka, tak to, s tým som sa moc nestotožnila. Takže nejakú takú vyslovene idol som nemala, ale sledovala som všetkých a snažila som sa od každého si niečo zobrať. Aký vzťah máte taký ku kultúre, pretože keď ste tam chodili, bolo sa treba aj čím si zaoberať, či ste mali čas sa tam ísť niekde pozrieť v tých krajinách, pretože ste pochodili celý svet, či nejaká knižka, nejaké koncerty, nejaké divadlá, kina, čo na túto tému? No v dobe, keď som chodila do školy, čo som chodila druhú väčšinu svojej kariéry, nakoľko som aj vysokú školu študovala popri profesionálnom tenise, tak som väčšinou nosila so sebou napred učebnice, potom skripta. Ale na nejaké veľké výlety čas nebol, no nakoľko človek prišiel deň, dva pred turnajom a ten režim, ten športový režim, ja som dodržiavala celkom prísne. Čiže nebolo jasné, že keď pôjdem niekam na 4 hodiny na výlet, tak na ten druhý deň to asi nebude nejaké super. A zase po tom turnaju človek sa ponáhla na ďalší turnaj, takže nejaké veľké pamiatky alebo pozeranie pamiatok nehrozilo. Ako samozrejme, že som v Paríži videla Eiffelovku a Louvre a boli sme vo Versailles, ale v Paríži som bola 20 krát, takže to by bola asi hanba, keby som tam neišla. A teraz sa už trošku ste pridali treba aj v tých, ale zas máte rodinu, deti, no. Takisto toho času veľa nie je. Je to taký môj sen, že keď už možno deti odrastú, možno s nimi, že by som išla do tých miest, ktoré sa mi najviac páčili, ktoré bol určite Londýn, Paríž alebo New York, a ísť s tým, že si naozaj pozriem veci, ktoré som si nikdy nepozrela. Veľa športovcov, ktorí boli v našej relácii a vy ste už poradové číslo 102, presne toto isté hovorilo, že to už potom, že si to tak obcestujú, poriadne popozerajú všetko, čo treba. Tak vám želáme, aby vám to vyšlo. A my si teraz o každom hosťovi pripravujeme takú anketu ľudí, ktorí vás poznali, takže poprosím réžiu o príspevok. Radka Zrubáková bola obdivuhodná tenistka v období, keď ešte tento šport, najmä na území Slovenska, nemal veľmi úrodnú pôdu. Treba povedať totiž pre tých, ktorí sú mladší a neskôr narodení, že za bývalej éry to bol šport, ktorý nemal veľkú podporu, lebo hovorilo sa, že sú to profesionáli, že berú za to peniaze. Nemala tú konkurenciu, o čom svedčia historické fakty, že bola sama zo Slovenie, ktoré sa uplatnili na medzinárodnom fóre. Sice mala partnerky v Českej republike, čiže v tedajšom Československu, ale s vlastnou húževnatosťou a športovým talentom a vďaka rodine, ktorej vyrastala, sa stala poprednou svetovou hráčkou, ktorá ako prvá získala pohár federácie v československých farbách, to treba povedať, lebo mnohí ľudia si myslia, že to víťazstvo, ktoré získalo Slovensko v pohári federácie, že to je prvé víťazstvo Sloveniek. A pritom sa zabúda, že Radka získala titul v pohári federácie za bývalého Československa. Ja keď som začínala, tak Radka už od 12 rokov bola pojem pre juniorský svetový tenis a vlastne ona tak postupne cez tú juniorskú fázu vplávala do toho seniorského tenisu, čo bolo úžasné. Ona vlastne nemala taký nejaký zlomový moment. Ona v podstate
sa prehúpla do tej seniorskej sféry úplne jednoznačne, aj sa presadila vlastne v rámci Československa, lebo ona hrávala, vlastne ona začala hrávať tú seniorskú časť už za Československa, bola dokonca v Československom Fed Cupovom týme. A ja som s ňou mala, akože my sme mali veľmi vždy dobrý vzťah, veľmi sme si vyhovovali aj mimo dvorec, veľa sme spolu trénovali a v podstate sme mali takú jednu rovnakú fázu života, keď sme sa stretli v tom seniorskom tenise, pretože keď je niekto o 3 roky starší, tak v tom juniorskom a žiackom tenise sa nemôže stretnúť. Je to veľký rozdiel vekový, takže tým sme sa veľa zažili a čo bolo úžasné, potom sme sa zažili, keď ona robila vlastne aj tú hráčsku, teda tú hrajúcu kapitánku Fed Cupovú a potom aj nehrajúcu kapitánku Fed Cupovú, čo sa taktiež ako prenieslo. A mne sa s ňou vždy úžasne dobre trénovalo, dobre sa mi s ňou komunikovalo. Akurát teraz v podstate sme málo v kontakte, pretože už máme inú fázu života každá. Ona má väčšie deti, ja mám menšie deti a preto sa toľko nevídame, ale ja si myslím, že Radka proste v tom takom ponímaní samostatného Slovenska je vlastne ako by takou prvou hráčkou, ktorá bola v povedomí. Radka Zrubáková to byla vlastne takovej zázračný dítě, to bylo. Byla to výborná hráčka, nebylo to jenom ale tím, ale ona měla výborného trenéra Karola Šafárika, a hlavně svého otce, docenta Zrubáka, a v 8 letech už vyhrála mistrovství Slovenska do 12 let a potom byla mistryně světa do 12, do 14 mistryně Evropy. Výborná hráčka a v juniorském věku dokonce vyhrála Fed Cup v Austrálii, dokonce dělala rozhodující bod. Je zajímavé na tom to, že to byla vlastně první slovenská profesionální tenistka vůbec a bez této generace Zrubáková, Husárová, Studeníková, Habšudová by vlastně nebylo podle mě ani Cibulkové, ani Hantuchové, protože ta kontinuita, ta tam byla velmice důležitá. Jí hodně ublížilo, to byl vůči typ, vyloženě my jsme v tom 93. roce, kdy jsem byl ten jediný rok kapitán týmu slovenského, tak to byla líderka týmu. Byla to velmi inteligentní hráčka a myslím si, že hodně trpěla tím, že vlastně hrála v ty nejlepší svoje roky ještě v období totality. A to bylo složité, protože nejen, že se potřebovali všude víza, ale dělali se i nominace, prostě dělali se i různý kvalifikace o to, kde kdo bude hrát. Prostě ten tenista neměl svoji svobodu a to si myslím, že zavinilo, že Radka místo hráčky první desítky, kam se to zdálo, že se určitě dostane, se vlastně dostala jenom na tu hranici té dvacítky, ale to je v uvozovkách jenom, protože na tu dobu to bylo úžasné. Ale myslím si, že se hrála ve slovenském tenise významnou roli. Je to hráčka, která hrála celodvorcový tenis, měla fantastický backhand především a má ten tenis hodně ráda, žije tím tenisem dál a neopustila to. Já si vzpomínám i na to, jaké docent Zrubák, gymnasta, jaké vlastně nové prvky vlastně přinášel do tenisu. Ona byla nesmírně obratná, uměla normálně salto, na tenise se dávala žíněnka, kde ona, byly to takové nové metody, ale v té době to bylo velice důležitý pro všechny a proto také i zásluhou té Radky má dneska Slovensko tak vynikající tenistky. Prvým Fed Cupovým kapitánom Slovenska bol Honza Kukal, svetoznámy, najmä tenisový odborník, v minulosti vynikajúci hráč. Aké boli také jeho metódy? Ako si na ňo spomínať? Na pána Kukala ja mám len dobré spomienky, nakoľko vlastne ma sprevádzal počas celej kariéry. Nakoľko, keď som mala tých 10-11, tak bol prvý, ktorý mi doniesol, ktorý boli kevlarové, tuším, rakety. Podrevených, čiže to bolo niečo úplne unikátne. Ja som dovtedy hrala, som mala jednu Schlesingerku, jednu Dunlopku a jednu Donajku.
A to preto na dnešnú dobu je to fakt to smiešné, keď rodičia 10-ročných detí riešia, že výplet a raketa a váha. Dobre, ja som mala každú inú, nesťažovala som sa. No a on prišiel a vtedy od Knajslu, kde pôsobil taký poločech, pán Mac, on vtedy tam mal veľmi dobré kontakty. Je na bližovaní veľa, toho áno, poznám. Áno, no a tak vlastne od neho mi on vypýtal, zadarmo som dostala, ako vlastne sponzorsky som dostala vtedy 2 alebo 3 rakety, no to bolo niečo úplne unikátne, boli biele, to si pamätám, to bol tiež unikát, lebo dovtedy boli všetko nejaké čierne tie rakety. No a tak vlastne tam mi prvýkrát pán Kukal pomohol. No a odtedy sme sa stretávali stále na turnajoch, on bol jeden z najuznávanejších odborníkov vždy. Občas som chodila k nemu aj trénovať, no a takže v tom Fed Cupe to nebolo nič nové pre mňa. A bol jeden z najlepších časov, keď sme začínali ako Slovensko v tej kvalifikácii. Tam boli veľmi, veľmi aj vtipné zážitky, nakoľko veľa ľudí nevedelo pochopiť, že napríklad sme boli Československo, teraz sme tam alebo tam, väčšine nám hrali druhú hymnu, vlajky nemali nikde. Takže to už sme brali väčšinou s úsmevom a teraz on ešte aj bol Čech, k tomu náš kapitán, no, tak v tom bol úplný chaos. Vy ste prešli plynule na tú trénerskú dráhu a samozrejme tie vaše skúsenosti, ktoré ste získali počas tej vašej najmä mládežníckej veľmi bohatej kariéry, ako je to treba teraz s tou našou mládežou, keď to tak porovnáte s tie podmienky, čo ste mali? No tie strediska, to bola asi veľmi dobrá vec. Je to teraz všetko, tá mládež, je to všetko na kluboch? Je to z veľkej väčšiny na kluboch. Strediska síce fungujú ďalej, ale nie sú zďaleka tak podporované zväzom, ako boli kedysi, alebo vtedy štátom hlavne. Aj teraz štátom cez ten zväz. Len momentálne je to oveľa viac o rodičoch a o peňazí rodičov. A nie je tu toľko, máme osobnosti síce, ale nie sú to také osobnosti, ako boli vtedy. A tie deti, je to aj dobou, možno počítačov a všetkého okolo toho, vlastne stále hľadajú tú ľahšiu cestu. Jak rodičia, tak deti. Že dnes my sme mali len jednu cestu, po tej sme išli. A buď sme boli dobrí, alebo sme sa obrátili niekam inám. Ale dnes deti nie sú zvyknuté niečo začať aj dokončiť. To vidím hlavne doma, že je veľmi ťažké ich presvedčiť, čak toto si začal, tak to dorob. Alebo keď to robíš, tak to rob poriadne. No dnes oni sú zvyknutí robiť 10 vecí naraz a 10 vecí robia na polovicu. No a to v športe nefunguje. Funguje ale NTC, Národné tenisové centrum v Bratislave, už nebude dlho trvať, bude trošku menší aj v Košiciach. Vy ste to nezažili zrejme. Ako to hodnotíte? Je to dobrá vec? Ja viem, že raz mi Honza Kukal spomínal, že on videl teda všetky haly na svete, zrejme tam, kde sa čosi aj hrá. Jedno z najkrajších centier vôbec. Určite ten objekt aj ten celý nápad je fantastický, lebo naozaj málo ktorá krajina toto má pre svojich hráčov. Škoda je to, že to využíva len úzka špička ľudí, to je v prvom rade. Samozrejme, že to centrum si na seba musí zarobiť, to znamená, že nejaká komercia tam musí fungovať. A v druhom rade, mne je ľúto, že my v tých 18-19 sme tak boli vlastne hodení na tú profesionálnu kolaj. U nás sú tí hráči podporovaní oveľa dlhšie. A preto majú potom problém aj sa postaviť na vlastné nohy. Takže toto sú dve veci, ktoré ja akoby trošku tomu vyčítam, ale ako v zásade je to ako výborná vec. No. Venujete sa trénerskej činnosti v Slovane, ste teraz aj tajomníčka klubu, treba povedať. A keďže ja tiež tam tenis ako rekreant hrávam kedytedy, tak aj tam kvetiny pribudli, takže všetka tá ženská ruka sa tam prejaví. Ale ja sa chcem iné spýtať. Talent, to je veľmi vážna vec. Ako vy dokážete, tréneri, ten talent vyhodnotiť, odhaliť a potom samozrejme s ním ďalej pracovať? Ale sú nejaké také nejaké metódy, ako sa dá ten talent odhaliť? Určite sú, len dnešná doba nie je postavená na tom, že my dostaneme 50 detí a z tých si vyberáme, my urobíme nábor a prídu 4. Kedy si sa robil výber, dnes sa robí nábor. Dnes sa robí nábor. To znamená, že keď vám prídu 4 deti a vy z toho máte zaplatiť trénera, tak aj to štvrté, o ktorom viete, že na to nemá bunky. Dajme tomu na tú loptu a na ten odraz, lebo tenis je ťažký šport. Tak ho zoberiete, pretože potrebujete peniaze od neho.
ako to rodičia znášajú, pretože vy ste mali rodiča, ktorý sa vám aj ako tréner venoval, to je trošku iné, ale keď sú rodičia, ktorí veľmi tomu tenisu nerozumejú, veľmi sa miešajú do práce trénerov? Sú takí, ktorí veľmi, sú takí, ktorí menej. Ja si myslím, že ten rodič, ktorý to zabezpečuje a to dieťa tam vozí a stará sa o neho, má právo to vidieť a má právo sa informovať. Nakoniec on je ten, ktorý to teraz platí, čiže by o tom mal rozhodovať. Tá miera toho zasahovania je otázna. No, len dnes samozrejme, že aj tí tréneri na to, aby si na seba zarobili, toho majú veľa. To znamená, že nie je ani moc čas na to, aby ten tréner si sadol a tomu rodičovi vysvetlil prečo, ako. Jednoducho skončí hodina, dieťa ide preč a príde ďalšie dieťa. Takže je to taká mechanizácia dosť. Tých kontaktov vy máte veľmi veľa po celom svete, z tých súperiek, čo ste sa stretávali pravidelne na turnajoch. Teraz už aj s trénermi sa stýkate. Tie kontakty nejako využívate, alebo máte ich vôbec, ako to funguje v dnešných časoch, keď je internet? Ja síce internet využívam, ale nie som ani facebookový, ani twitterovský typ, takže tieto cesty nevyhľadávam. Kontakty, ktoré zostali, sú vlastne tie, čo boli z detstva. To znamená, že s Petrou Langrovou, s Lenkou Nemečkovou, prípadne s Janou Novotnou a občas jediná vlastne z tých zahraničných, čo sme boli kamarátky, zostala, bola Conchita Martinez. Takže ja si myslím, že to je dosť. No, že nemám potrebu umelo vyhľadávať tých, s ktorými som sa párkrát videla a boli sme superky. Ako toto sú také vzťahy, čo ostali. Aj ste možno vyčítali niekedy, že obrala Navrátilovú o ten 10. titul na Wimbledone, pretože už len ten jej chýbal a ona ju tam porazila vtedy. Áno, však to bolo úžasné, lebo ona potom Wimbledone, to bola jej najväčšia túžba, najväčší sen, takže vtedy, keď prvýkrát prehrala vo finále, tak to bolo strašné nešťastie pre ňu. No, ale ešte by som chcela povedať, že vzťahy také, ani nie s tými superkami, ale to sú vlastne vzťahy s deťmi, alebo s čo sme vyrastali, s Milošom Mečižom, s Marošom Vajdom, s Braňom Stankovičom. To sú vlastne vzťahy, ktoré pretrvali dodnes a sú tu doma. Takže Milošom ste naraz vás, myslím, uviedli do Siene slávy slovenského tenisu. To, keď sa stretneme na Slovane, tak to je vlastne to, čo si človek uvedomí, že to sú tie kamarátstva alebo tie vzťahy, pre ktoré to stojí. Tu vašu knihu sme spomínali, aj mnohé fotografie, ktoré používame v tejto relácii, sú z nej. Vy ste, ak sa nemýlim, na konci kariéry aj prispievali do novín. Ste písali rôzne články, komentáre. Teraz spolupracujete s televíziou, že im pomáhate alebo spolukomentujete rôzne, najmä tie Fed Cupové stretnutia. Neuvažovali ste o svojej budúcej kariére, že by sa pohla aj týmto smerom? Vždy ma bavilo písať tie články, to bolo počas kariéry, to vždy som len rýchlo poslala, potom ma to bavilo, ak som to čítala. Ale dosť som sa realizovala v tej knihe a veľmi rada by som napísala ešte jednu, už takú by som povedala viac zo skúseností tých trénerských, lebo tá prvá bola skôr z takých hráčskych skúseností, že som radila rodičom, ale vlastne som to ešte nezažila ako rodič. Teraz už to zažívam ako rodič aj so synom, aj s dcérou. Takže nemôžem povedať, že by som niektoré názory otočila o 180 stupňov, o 360, ale už by som ich možno poopravila. Takže toto sa chystám, len momentálne ako na to nie je čas. Mali ste aj nejaké vážne zranenia? Úplne vážne nie. Ja musím povedať, že tak, jak dnes vidím tých mladých, že stále niečo pobolieva, stále niečo, ja som toto nepoznala. A len takisto pravda je, že tým, že som bola odkazaná sama na seba si zarobiť, tak možno, ale nejak ich z toho neupodozrievam, že každý tú bolesť má inak. To znamená, že ja som bola zvyknutá, pokiaľ sa dalo hrať. A nič našťastie ma nebolelo až tak, okrem toho, že som si párkrát urobila výron, teda že som naozaj nemohla chodiť. Tak žiadne také zranenie som nemala, že by som kvôli nemu nemohla hrať. Vy ste na Antuke vyrástli, ale dnes už sú aj farebné Antuky, aj zelené sú v Amerike a treba z tie umelé kurty, čo pribudli po celom svete, tam sa tiež tá farebnosť tak menila. Možno tie modré, ktoré sú asi sú také pre diváka najpriateľnejšie? Ťažko povedať, aj fialové sú niektoré.
Je to asi na rozhodnutí toho daného organizátora. Ja mám osobne najradšej modrý, ale za mojich čias sa hrávalo len na zelených. Takže aj s pozadím niekde bolo modré, niekde bolo zelené. Je ťažké pre hráčov sa naozaj vyrovnať, že ono divák si to veľakrát neuvedomí, ale nie len, že hrajú v inom meste, ale hrajú v inej hale, s iným povrchom, s iným pozadím. Nie je to jednoduché. A častokrát sa stane aj, že človek pozerá, ja koľkrat pozerám, bože, že takto zle môže niekto hrať. Ale keď si to človek tak zamyslí sa nad tým a zistí, koľko faktorov to ovplyvňuje ten vrcholový výkon, tak tam stačí, aby jeden, dva neboli úplne 100% a ten výkon vlastne nemôže byť. S tenisom ste precestovali všetky svetadiely, určite ste sa aj s mnohými zaujímavými ľuďmi stretli. Máte nejaký taký zážitok v tejto oblasti? Tak bolo to samozrejme veľa, veľa ľudí, aj teraz veľa hercov, politikov sa chodí pozerať na tieto podujatia. Ja som dlhý čas, keď som hrávala v Amerike, tak vždy sedel taký pán, vysoký čierny, v rohu, v tribúne. Ja som dlho nevedela, kto to je, až potom mi povedali, že to bol Will Chamberlain. Tak som samozrejme zistila, teda, kto to bol, aká úžasná osobnosť. A on vždy prišiel, vždy mi podal ruku, pozdravil ma. A až potom neskôr vysvetlo, že vlastne on si ma vyhľadával, že mi chodil fandiť. A kdekoľvek v Amerike som hrala turnaj, tak vždy mi sedel na zápase. A to pre mňa bolo úplne niečo úžasné. No. Takže bol to úžasný športovec. A ja som basketbal vždy sledovala a po ňom Michael Jordan bol jeden z mojich vlastne takých idolov, by som povedala, športových. Chamberlain bol prvý a jediný doteraz, ktorý dal 100 bodov v jednom zápase. To už v dnešných časoch basketbalových pochybujem, že to niekto dokáže v riadnom tom stretnutí. Móda, takisto ste určite sledovali aj toto, kedysi boli len biele, že trička, všetko bolo len tak v tejto jedinej farbe, ktorá takisto musí byť dominantnou vo Wimbledone, tam si na to potrpia. Dnes už mnohé tenisky majú svoje kolekcie. Ja chápem, že ten tenis ako šport sa musí pre tých divákov stať atraktívnym. Takže určite to má čo do seba. Ja som v tomto taký klasik. Ja by som si napríklad na tenis iné, ak biele tenisky ešte stále nekúpila. Takže pre mňa to čaro toho Wimbledonu ostáva stále najsilnejšie. Aj vôbec ako turnaj som to vždy mala najradšej. Ale samozrejme, niektoré kolekcie sa mi páčia, niektoré nie. Anika, dcera, vymýšľa tiež podľa najnovších kolekcií. Otázka je, že ako dobre sa v tom hrá. No tak myslím si, že to, čo občas nosí Serena alebo Venus Williams, ja si neviem predstaviť v tom hrať. Ale tak keď to zvládnu, tak môžu. Musia v tom drejme aj trénovať, lebo... neviem si to predstaviť, no. Ale mne napríklad Maria Šarapova, tá je vždycky úplne jak zo škatulky, takže tá sa mi veľmi páči. Aké máte také záujmy, treba z nejaké hobby, čo by sa dalo povedať na túto tému? Psíka určite máte, vy ste to asi zaviedli ako prvá, nie? Teraz už Cibulková má dvoch. No, psíka som mala, psík už nie a bohužiaľ mám takú alergiu momentálne na psov, že už asi ani žiadneho mať nebudem. Ale ten môj so mnou precestoval naozaj celý svet. To bol jak plišové zvieratko v aute, že sedel tam hore na tej doske. A vtedy ešte Aranča Sanchez mala potom psa, keď vyhrala Roland Garros, tak ten sa volal Roland. A Martina Navratila chodila s takým tým ratlíkom, a ten sa volal Kady, Killer Dog. Takže to bolo také vtipné, ale teraz je toho veľa, tak tie možnosti sú, hlavne keď si to tí ľudia vedia zaplatiť, tak môžu si zobrať so sebou, čo chcú. A čo sa týka hobby, vždy bolo mojím hobby skladanie pucle, no takže tomu pokiaľ je čas. To si aj desi dostali ako cenu, že? Áno, to som dostala na jednom z tých prvých turnajov, tak to som na to pozerala napred, potom som to poskladala. No a potom som sa tomu začala venovať, takže najväčší som zatiaľ postavila 9000. Akurát ho mám v kancelárii, sme minulý týždeň mi ho povesili, lebo je tak veľký. Mestilo sa to na stenu? Zmestilo však tak veľký, že doma sa mi nikde nezmestil, tak som si ho zobrala do kancelárie, no. Takže. O hudbe sme nehovorili, aká je vám srdcu najbližšia? Asi tá, na ktorej som vyrastla. Čiže tak, jak tí českí speváci Michal David a Lenka Filipová, tí, čo boli vtedy, a z tých ostatných, to sme s Milošom, s Marošom, to proste boli Scorpions a Ozzy Osbourne a Bruce Springsteen a takýto. Takže. Bon Jovi. Nástroj ste skúšali? Na klavír som chodila, dokonca som chodila aj na hudobnú. A tam som prvýkrát začala chodiť poza školu, lebo som nikdy nemala čas trénovať a tá učiteľka bola veľmi prísna. A ja vždy, keď som vstúpala tými schodami k tej triede, ja som vedela, že neviem nič.
tak tam som prvýkrát si sadla na schody, počkala som, až hodina prešla a išla som domov. S Hantuchovou by ste si mohli aj štvorúke nejaké preľudovať na klavír, pretože ona tiež ten klavír, myslím, chodila. No, neviem či tak zle ako ja, určite lepšie, lebo ja som bola úplne zúfala už potom. Takže. A ako je to s varením? Varím rada, pečiem ešte radšej. Ale robím to rada vtedy, keď na to mám čas. To znamená, že keď viem, že ten deň je nejak veľmi náročný, tak veľmi rada sa postavím na pol dňa ku šporáku a uvarím, upečiem. Väčšinou 3-4 jedlá, rodina je z toho zúfala, lebo to musia jesť. ale baví ma to. A čo máte tak najradšej? Ťažko povedať. Pečiem rada dobožku, to veľmi dlho trvá, takže to na to musím mať naozaj toho pol dňa. A čo sa týka jedál, neviem, čokoľvek. To ťažko povedať, že mám jedno obľúbené. Ako ste sa stravovali, keď ste cestovali po svete od tých najmladších čias až potom do už toho seniorského veku? No v tej dobe, ešte napríklad z tých začiatkov, tam ten kult tej zdravej výživy ešte až taký nebol. S tým prišla prvá Navratilová, ktorá si v krabičkách nosila všelijaké tie výmysly. Ja som odchovaná na vypražanom rezni a vypražanom syre. Takže nehovorím, že to jem každý deň, ale jednoducho to sú chute, ktoré som vždy mala rada. Asi najradšej z tých takých zahraničných, alebo zahraničných cudzích kuchyň, tá čínska, alebo som mala vždy rada rýžu, no tak s tým mesom a s tou zeleninou, akože mi to nerobilo až tak zle. No ale tiež som vyskúšala všeličo, no, cestoviny, mesa, neviem. No. Dnes je to tak, že mám veľmi rada stejky a čínsku kuchyň mám stále rada. Vrátime sa opäť k tenisu. 4 Grand Slamy sú aj ženy, dámy to tak máte ako muži, pretože Lendl hovorí, že sú Grand Slamy a ostatné sú také už len turnaje, ako to ženy berú. No, určite tie 4 turnaje, alebo plus ešte ten Key Biscayne, je to 4 alebo 5 najväčších turnajov do roka. To znamená, že určite sú to nejaké také vrcholy. Samozrejme, že tí hráči, ktorí sa dostávajú na týchto turnách do tých posledných kôl, tak to je pre nich to gro, len tí ostatní musia hrať celý rok a musia si to uhrať aj na tých menších turnajoch, lebo na tých veľkých sú odkázaní na los. Znamená, že keď je 128 pavúk, tak veľmi záleží na tom, že či idem v prvom kole na jednoho z prvých nasadených, alebo v druhom, alebo v treťom. To znamená, že ťažko povedať, že to je môj vrchol, keď neviem, čo ma čaká. Vy ste sa dostali na týchto grenzlomoch aj do 16, teda medzi 16 najlepších do 32. Ktorý je taký váš najobľúbenejší z tých 4? Ako som povedala, Wimbledon bol určite môj najobľúbenejší. Spočiatku preto, že som si stravo vôbec nerozumela, tak nikto nečakal žiadny výsledok. Ja som tam išla úplne bez nejakých nervov, bez stresu. Ale postupne som si tú hru na tom tak našla, že vlastne ma to veľmi bavilo. Takže určite Wimbledon. A z tých povrchov, aj keď ste vyrásli na Antuke, bol Antuka najobľúbenejší váš povrch? Ja som najradšej hrala na harde. A ako na Antuke som odchovaná, takže ako rada na nej hrám, ale tvrdý povrch mi vyhovuje viac. Určite. Kto sa o vás tedy staral, keď ste trebárs tak cestovali? Mali to tréneri na starosti, najmä keď ste boli v mladšom veku. Samozrejme, dnes už sú to celé týmy. Ako to u vás tedy tam fungovalo? No to bola možno tiež jeden z dôvod, prečo možno som sa nedostala až tak vysoko, jak možno niekto očakával, alebo jak niekto predpokladal. V tej dobe tie týmy neexistovali. Mali ich možno Martina Navratilová mala tým, možno ešte jeden, dvaja ďalší, ale vlastne už ľudia, ktorí boli von z desiatky, žiadny tým nemali. Dokonca aj tí prví mali zo sebou jedného trénera a tým to skončilo. To znamená, že človek na tých turnajoch bol veľakrát úplne sám a niekedy aj ten športovec potrebuje, aby ho niekto ešte kúsok potlačil v nejaký ten deň. A to tým, že som bola naozaj druhú väčšinu sama na tých turnajoch, tak možno niekedy to bolo ten kúsok, ktorý chýbal k tomu, aby som ten zápas vyhrala. Dnes už asi ani nie je možné, že by teniska či tenista, aj keď Federer to nejaký čas skúšal, že nepotreboval trénera, ale nakoniec tomu Edbergovi zavolal. No. Takže asi to bez tých trénerov nejde. Tak on zase mal vždy manželku vedľa seba, alebo teraz v začiatku ešte priateľku. Čiže úplne sám si myslím, že dnes už to naozaj sa dostať do svetovej špičky, to je úplne vylúčené. Ťažké to je samozrejme, lebo všetky náklady si človek musí rátať krát, koľko ľudí tam má. No ale hovorím, bez toho asi to nejde už dneska. Čo by ste na pravidlách zmenili, ak vôbec? Ja by som nemenila nič. Mne nesedí to počítanie vo štvorhre, že
bez výhody a to moc neuznávam, ale tak to je. Tí muži by možno mohli hrať na dva, teraz Miami to dokonca aj Martina Navrátilová vyhlásila, že všetci vidia, že stačí na tie dva víťazné sety, lebo byť 5-6 hodín na stretnutí to tiež nie je žiaden zážitok. Možno už ani pre tých divákov a tých hráči, najmä v tých horúčavách, sa tam toľko namáhať možno by stačilo tak, ako to majú ženy, že by sa hralo len na dva víťazné sety. Ja som nikdy nebola ani za, ani proti, ako som, netýka sa ma to, nikdy sa ma to netýkalo, takže nevidím dôvod nejak veľmi to riešiť, ale tenis je historicky veľmi taký zabehaný šport a naozaj málo vecí sa zmenilo za posledných 100 rokov. To znamená, že zase ďalšiu takúto vec zmeniť, keď si to presadia niekto, tak je ako, je to vec mužov, hlavne ich sa to týka. Hovoríte tak ako Ivan Lendl, ktorý tiež kedysi v tejto relácii bol, keď bol v Bratislave, že sa o tom nemluví moc, takže moc sa neudelá, pretože tam sú asi tie pravidlá dané a veľmi ťažko sa v mnohých iných športoch, dokonca aj vo futbale, sa všeličo stále ešte vymýšľa. Niektoré veci sú na prospech toho športu, niektoré nie. V tenise sa zatiaľ vody nepohnú ďalej. Ako vidíte budúcnosť tenisu? Dnes sa hrá dosť od základnej čiary, najmä u žien. U mužov takisto na tú sieť sa nechodí tak, ako začias či už Beckera, alebo Kordu a mnohých ďalších Sempresa, ktorí vyznávali aj tie voleje tam. Takže čo s tou budúcnosťou? Ako to bude vyzerať? Určite jeden z dôvodov, prečo sa na tú sieť nechodí, je, že pri dnešnej rýchlosti tých úderov a toho tenisu sa tam ten hráč jednoducho nemá čas ani dostať. Bo keď zahrá úder, tak ho má tak rýchlo naspäť, že možno stihne ho robiť 2-3 kroky. Tým pádom sa ocitne niekde za servis čiarou, čo je vlastne smrteľné pole pre neho. To znamená, že skôr sa hrá, aby som povedala, na také nejaké vyšachovanie toho súpera, hľadanie si toho uhlu a potom hranie na winner. Kdežto predtým tá hra bola viac o takej kombinácii, ako vlastne si ho vyhnať, potom si pripraviť úder, no prípravný úder už nie je dneska. Už je konečný väčšinou. No. Takže ťažko povedať, že kam až to touto cestou vie dojsť, ale nejaká zásadná zmena určite nemá jak nastať. Bez tých náročných tvrdých tréningov to samozrejme nejde. Treba k tomu ten talent, potom tú tvrdú prípravu, ale hlava je veľmi dôležitá. Každý tréner, hráč to má trošku inak postavené, koľko na tie percentá, keby sme to dali, koľko vy tej hlave percent by ste dali? No, určite, viete, hlava bez tela nemôže hrať. To znamená, že ten človek musí byť na 100% natrénovaný a na 100% tam byť hlavou. ťažko sa to rozdeľuje, lebo môže niekto mať úplne super hlavu, keď nemá natrénované údery, tak mu to nepomôže. Keď nevládze behať, žiadna hlava mu nepomôže. No a takisto, keď môže byť natrénovaný 100 hodín denne, keď nevie rozmýšľať, tak mu to tiež nepomôže. Sme na konci, ubehlo to rýchlo ako taký tiebreak jeden, ale trval trošku dlhšie. Aké sú také vaše zážitky, ale váša taká najšťastnejšia chvíľa v živote alebo v tenise? Tak sú dve časti. Jedna je tá profesionálna kariéra, druhá je potom život po kariére alebo rodina. To znamená, že určite tie víťazstvá, čo sa týka Fed Cupu alebo čo sa týka tých turnajov, možno keď som porazila nejakú dobrú hráčku, to sú neopísateľné pocity, ale ťažko povedať, či sa to dá zrovnať s tým, keď sa vám narodí dieťa. No. Takže asi tak. Ďakujeme, že ste prišli do našej relácie Bez dresu. Takisto vám želáme, aby vám držalo zdravie, aby v rodine sa vám takisto darilo, aby ste boli spokojná a aby ste mali aj šťastnú ruku pri trénovaní nejakých tenistov. Máte treba aj chuť niekoho si tak zobrať a ísť s ním tak po turnajoch chodiť, ako s vami chodili vaši tréneri? Nakoľko momentálne je naozaj pre mňa priorita rodina, tak vlastne s tým, čo robím na Slovane, mi na toto vôbec nepripadá do úvahy, že by bol čas. To znamená, že okrem Slovanu, teda priorita je moja dcéra a rodina, ktorej sa venujem trenérsky a potom moja práca. Takže. Ďakujem ešte raz. Ďakujem. No a my o týždeň sa uvidíme opäť v relácii Bez dresu, ako každú sobotu o 20. hodine a našim hosťom by mal byť legendárny atletický tréner Juraj Benčík. Príjemný večer.